Ahojte, ešte vás vítam na stránke marzo.sk Synce 2005, kde majú mobilné telefóny. Mne už ten môj odchádza a zadarmo mi nikto telefón nedá. A v súťažiach som nikdy nevyhral, keď bola súťaž o Huawei, Samsung, Galaxy a podobne. Nemám šťastie ani v súťažiach. Majú tu dotykové mobily. Samsung Galaxy S20 Plus, 126 GB. Dual SIM. Veľmi pekné telefóny. Skoda, že v súťažiach sa mi nedarí. Tak si určite kliknite na odkaz link, ktorý si nájdete pod videom. Tuto je Samsung Galaxy S20 Ultra 5G. Vzadu má také vodné kvapky, tie sú pekné. Majú tu aj tlačidlové. Tablety dokonca, tlačítkové mobily, Nokia, aj o tablety bola súčasť, ale tie som nevyhral, mám tablet, ale taký starší, tie sú pekný Samsung Galaxy. Tab S5e. Tak vám určite odporúčam pozrieť odkaz, kliknúť teda. Majú tu vlastne dostupnosti, výrobca, príznaky, ceny, farba. Môžete si vybrať, čo chcete. Máte tu vlastne mobilné telefóny, batérie, tvrdené skla, púzdra a kryty a veľa ďalších. Tak vám odporúčam pozrieť marzo.sk. Odkaz bude pod videom, tak vám ďakujem a ahojte, čaute.